Prechádza Minecraft na vietajúcich ostrovoch s Luckyblockami. Áno, ľudia, toto je nová séria a druhá časť, dobre? Až v tejto druhej časti budem zase rábať Luckyblocky, tak, a tam som to povedal dobre, tak vyháčem veci, to mi netreba, toto, aha, dobre. Toto by sa akože mohol použiť čarovná fľaša, dobre. OK, bude. Tam vidím toľko veľa príšer. No ty kokos, tak to bude dobrý súboj. Creepera tam vidím aj z kostlivca, takže to bude dobrý súboj, taký super, tak dáme Creeper. Cooper som chcel povedať, Creeper, tak. Je po ňom, dobre. Tu vidím pavúka, au, už týra po mne kostlivec, ty bastard sklíšený, zombie, aha, dobre, odvetel, OK. Dobre, skapni, dobre, pavúk je mŕtvý, tak, OK. Vyhodím toto, tak mám pavučinu, to mi bude trpať na vrnu. Tak, meč sem, potom terénny meč sem, potom kamenná sekera sem, potom fľaša vodou sem, potom lopata, niekam dám lopatu, tak dobre. OK, takže, okúdia, tak. Dobre, ja by som sa... postavím hlinu. Dobre, ešte som mal hlinu. Tak ja ešte idem naspäť. Dobre. Ľudia, vytrvali smýchlené. Dobre, bude teraz boje proti skeletónovi. Je to strašne ťažké, tak, zombie. Ty bastard sklíšený, dobre. Nie, prosím, nechoď pri mňa, ty malý zombík. Nie, prosím, nechoď pri mňa, ja ťa nemám rád. Nechoď pri mňa, tak, dobre. Pri mňa som povedal. Ale to by som to povedal, neviem. Creeper, dobre, háčem to je super, tam je zombík, veľký zombík s malým zombíkom, to je na hovno. Tak zabijem Creepera, no to vidíte, Ježiš, oni sú za mnou. Padni vláko, padni zombík, prosím, s tým malým. Nízko padol, nie. Dobre, malý padol, dobre. Ľudia, už som naspäť, ja už som dal vám pášik pri malým stromčekom, ak sa vám vyvývásol, tak toto som dal na ňo. Jak nevyvás, toho nevadí. V pohode. Tak. A tam Tumčo nebude štekať, lebo počujem Tumča ako šteká. Tumčo, môj pes. Tak. OK. Aha, tuto mám, tam vidím skeletóna. Ty kokos, kostlivca. On ide na mňa. Tu má, ty kokos, ako odvetil. Vy ste, to som bol sekel a odvetil tak ďaleko. Vy to je zase ľudia zvychlené. Tak, háčem tieto veci blbé, to mi nebudú treba. Tu. Ja mám bedrock. Ježiš. Ježiško malý. Ja mám bedrock. Ako som to je možné? Tuto? Ty kokos, to je určite nejaká sácna kocka. No, však hej, to sa nedá vyrábať táto kocka, ale tuto to je určite nejaká sácna kocka. Čo som povedal za sprostosť? Tam vidím skeletóna, no kostlivca. Tak on bude príbe. Nie, ja viem, mať nezhodil. Nie, prosím. Čo ho púham páškom? Sekerou ťa trestnem, tak, väčšitové. Je už po ňom budia, tak. Dobre. Kostičky, mám túto múku, ako sa to volá, kostná múčka, tak, ja to mám múku. Ja to mám, ja s tom, dobre. Dobre som spravil, tak. OK, musím ho vyrábať, dobre. Dobre, ľudia, už ho mali vyrábali, ten strom. Tak. Tak máme. Vy ste. Pavica. Ešte ďalšia pavica. Tam vidím zombíka. To je pohodička. Tam ho vidím ďalke. Máme. Dobre, tak. Stromy. Posadím. Sadenec stupa. To nie je strom, ale sadenec. Bože môj. Ja to mám stromy, stromčeky. No ja ako, dobre. Dobre, ja idem teraz stavať tamto ďalšieho ostromu. Tak, pomôže mi kameň. Dobre.
To bude, zatiaľ som postavil kameň, tam kúpil som takú cestičku, dobre. Tak, vodu zoberiem, tu nemám ja ťa zombie, ktorého zabijem, tak, mojim mečom. Tak, zombie. Čo nezobije váš zombík? Aha, battle, to je dobre, skapal. OK, je to v pohode. Tak, čo som ešte chcel spraviť, a prečo nemám na sepe prevede divné? Ak som to mal na sepe. Kokos. Dobre. Ešte mám robiť pracovný stôl, pracovný stôl, lebo mi sa stá, že ešte nemám opäť žiadny pracovný stôl, bo opäť som to prechádzal, tak prvý pracovný stôl som si spravil v Minecrafte. Toto je úplne prvý pracovný stôl, ktorý použijem v tejto hre. Áno, v tomto svete, no, hej, toto tam, tak to mám, takže, toto tam, a ja som profík. Čo? Dobre. Tak. Dobre. Tak, čo som ešte chcel spraviť? Ja už mám ísť už idem do toho ostrovu. Lucky prvokov. Lucky ostrov. Idem do neho. Tak. OK, najprv musím, aby vyrastol by aký strom. Aha, nevyrastol mi, dobre. OK, nevyrastol mi stromček. Je to v pohode, ľudia, to nevadí. Takže idem so svojou sekerou tam. Tak, mám dobre, že mám dosky, takže ja tam ľahko to idem. To zvýchlo, tak. OK. Tak. Začne. Dobre. OK. Už ľudia idem tak. Už je to zvýchlo, ale nemám žiadne už kocky, takže musím sa vrátiť naspäť do svojho úžasného územia. Urastol mi strom, ty kokos, už mám ďalšie kocky, to je super. Urastol mi stromček, takže to je pohodička. A tam vidím zase creepera, zase zombíkov akých, tak idem zabiť toho creepera. Počkať, ja mám luk, ja ho môžem s lukom začať strievať a zabiť ho tak. Tak, počkajte, že som si chcel ja mať došiel nejaký lucky luk. Vypadá ako dobrá vec, ale nemám ho, počkať. Ten tečko. Kokos, tu mám ešte dosť veľa lucky blokov, báč. Aha, dobre. Mrkva? To čo bolo za mrkvu? Videli ste to? To čo bolo za takú divnú mrkvu, nevadí. Dobre, potom kúkneme, čo to je za mrkvičku. Vyráme lucky bloky, tak. Z lucky blokov sú také chudobné veci. Tak, čo je za mrkvu? To je takáto švajbná mrkva. Tak. Umy. Tak, strieľam z neho tiavky. Dobre. Ešte žije. Koľko sa som to neho strieľal tak silno, že už musel skapať ten debil. Dobre, ja hodím do ňoho, to je super. Nie, spadá ma zombík, to už je víti. Hodím do ňoho, to je super. Nice. Sekemou hotová si dá. No. Asi je tu koľko. Musím všetky vás povázím, mi svine. Tak, zobrite. Dobre. Aj, dobre, už som ho zabil, dobre. A vracia sa naspäť. Aha, tento strom mi už konečne vyrástol. Dobre, už ho vyjavem. Tak. Dobre. Takže hodil som. Dobre. OK. Ešte vyjavem, tak. Dobre. Takže OK. Tak. Dobre, už som... Máme ešte listie. No, dobre. Tak. OK, musím ho vyľávať, dobre. Fú. A nevypadol mi žiadny strom. A jeden mi vypadol, dobre. OK. Nevšimol som si, sorry. Už 2 mám. To je pohodička. Som pavičku, na čo mi je. Sorry, ľudia. Tak, 3. Dobre. A ešte 4. Kokos, ja ich mám až 4. Stromčekov si viem posadiť túto. Dobre. Ty kokos, budem mať veľa treva podľa mňa toto prechádzanie. Postavím si aj drevený dom. Ale... A čo som tak zostal ticho? Čo som potom tak zostal ticho, to je divné. OK? Dobre, zostal som ako ticho.
Dobre, idem, tak vstávam, dobre. No, utení to šiel som, nevadí. Dobre, ľudia, ja sa tejto časti budem s vami lúčiť. Postavte like, odber a spončil, ja sa budem teda sami lúčiť. Dovidenia, čau, ahojte.